Za tie roky, čo sme vo Svodine popri manželkynom výskume prežili, proste znamenalo pre našu rodinu veľmi veľa. Naše deti tu vyrastli. Syn Peter dokonca sem došiel, keď mal 6 týždňov. V roku 1931 prišli do dediny pri Štúrove českí zememerači a objavili tu prvý hrob s tzv. Nádobou svodínskeho typu. Ďalšie snahy archeológov neboli veľmi úspešné, až kým sa do výskumu nepustila húževnatá archeologička Viera Nemejcová-Pavúková. Za 12 rokov práce tu odkryla výnimočné nálezy od staršej doby kamennej až po slovanské obdobie. Ťažiskom celého výskumu tu bol výskum veľkej osady lendelskej kultúry, ktorá zaberala rozlohu asi 30 hektárov a našli sme tu komplexný obraz o takejto osade, ktorá pozostávala z veľkého množstva obytných domov a v centre tejto osady sa nachádzali veľké kruhové stavby, ktoré nazývame rondely. Práve rondely sa stali najväčšou láskou oboch manželov. Dôležitý pre nás bol ďalší objav. V spolupráci s astronómom sme zistili, že časť rondelov bola orientovaná aj na mesiac. Spodinské rondely boli orientované iba na vysoký mesiac. To znamená, že tam každých 18 rokov vychádzal mesiac na tomto juhovýchodnom vchode, na tomto smere a zapadol hneď tu v tomto juhozápadnom vchode. Neolitickí roľníci vedeli vytvoriť na tomto princípe kalendár. Keď archeologický výskum vo Svodine definitívne skončil, vtedy manželka v nových podmienkach odišla do Bratislavy, kde sa venovala výuke. Okrem rozľahlej dokumentačnej práce, veľkého množstva plánov, kresieb, všetkého možného, čo bolo potrebné vykonať, stihla napísať iba jednu monografiu venovanú rondelom. Krátko po návrate z osláv svojich 60. narodenín na katedre v Bratislave došla do Nitry a prestala rozprávať. A vlastne potom, hneď po svojom jubileu 60-ročnom, necelé 3 týždne skonala. Viera Pavúková prekročila rámec Slovenska a stala sa uznávanou odborníčkou na koniec doby kamennej a dobu bronzovú v juhovýchodnej Európe. To isté platí o jej manželovi. Pochopil, že archeológia nepozná hranice a hľadal súvislosti v celom stredoeurópskom priestore. Moja cesta k archeológii bola na podiv veľmi, by som povedal, priamočiara. Ešte počas svetovej vojny v našej obci v Kožanoch na východnom Slovensku, vtedy jediný profesionálny archeológ na Slovensku, profesor Budinský Krička, robil prvýkrát výskumy tzv. Východoslovenských mohyl. A vtedy som poprvýkrát videl vo vreckách ľudské kosti a to som si tak nejako zapamätal už po vojne.
Ako mladenec som aj na jeho vykopávkach potom pracoval. Mojou domenou domácou je práve riešenie otázok počiatkov roľníctva v období kultúry s lineárnou keramikou. Hoci Juraj Pavúk už oslávil 70-ku, veda mu nedovolí odísť z aktívneho života. Učí na Filozofickej fakulte v Bratislave. Na katedre archeológie však nie je jediný Pavúk. Mnohí ľudia majú taktiež isté romantické predstavy o archeológii. Toho som bol žiaľ, alebo možno vďaka ušetrený. Ja sa venujem keramike a v rámci keramiky egejskej dobe bronzovej a už niekoľko rokov sa zúčastňujem archeologického výskumu Univerzity Tübingen v Tróji. Náš rodinný život archeológia bezprostredne ovplyvňovala, ale som povedal, sme boli v hlbokom porozumení